Naša škola každoročne v rámci Týždňa vedy a techniky na Slovensku organizuje vedecké stánky aj u nás na škole. Žiaci spolu s vyučujúcimi sa snažia zábavnou a hravou formou spopularizovať vedu a techniku. Náš vedecký stánok s názvom Vo vede je naša budúcnosť predstavuje inovatívne spôsoby pri riešení úloh, tvorbe pokusov alebo stanovení parametrov. Nechýba tu pokus podať návod umelej inteligencie, rozoznávanie rastlín pomocou aplikácie, meranie pH rôznych nápojov. Žiaci sa môžu taktiež potešiť z lisu, zázračnej hmote alebo vodíkovému autíčku. Náš stánok nesie názov Fast Fashion, teda rýchla móda. Deťom sa snažíme vysvetliť, ako sa prepravuje taká bavlna z polí do rôznych tovární, kde sa vyrábajú také napríklad trička, ako im ukazujeme pri tejto časti nášho stánku. Takisto sa im snažíme vysvetliť, že kvalita je nad kvantitu a že deti by si veľmi nemali kupovať veľa oblečenia, pretože to môže dopadnúť tak, že skončia tie trička alebo nejaký iný odev na púšťach, napríklad na púšti Atacama, ktorá je dlhodobo znečistená. Náš prezentačný stánok slovenského jazyka má názov Zvedavé slova. Naše pani učiteľky v ňom pripravili pútavé aktivity z rôznych jazykovedných disciplín. Dnes sú aktivity nachystané pre našich mladších žiakov, teda pre žiakov prvého stupňa. Môžu tu očakávať napríklad aj hry, ako sú napríklad Sexeso, Postrach Y, ale tiež aj nejaké tie zábavné doplňovačky. Pri našom vedeckom stánku s príznačným názvom Od papírusu k bordu sme žiakom ukázali, na aké materiály sa v minulosti písalo. V súčasnosti však využívame moderné technológie, teda napíšeme správu a pošleme ju formou e-mailu, teda chránime naše lesy, pretože drevo je hlavnou surovinou pri výrobe papiera. Tiež aj šetríme čas, pretože na technológiách je to oveľa rýchlejšie. Žiaci si mohli vyskúšať, ako písali naše prababičky na papier atramentom a brkom a donedávna ešte aj na písacom stroji.